Takže zdravíme vás, tu je Štefan. Štefan, povedz dačo do televízie. To piči. Už je opitý. No, nevadí. Čo by si nám ešte odkázal? Že pije Odkazujem čaj. všetkým cigánom, aby sa držali všetci Pokope. pokope. Aby sme sa držali všetci. A vy čo by ste odkázali poslucháčom alebo občanom Slovenskej republiky? Ja akože osobne. Hej, osobne Mišo. No, aby sa na čo vylepšilo. Bakel Luka, zažral to bakel. Dobre. No. Tu idú, drž groši. Teraz zrobím video. Hej. No. Cigaretu? Cigaretu. No to ti nedá môj zlatý, to je drahá. Takže... Feťák. No, robíme. Kamerin head, Lukáš, Švečák. Koľko máš rokov? Z Rožňavy, pouličný pes. Život pred sebou, mladí chalani ste. Teraz daj tanečky. Tako dá tam ten more, ja. Dobre, odchádzame z Rožňavy. Dobre, ideme heď. Ja som bola vás. Koľko to kilometrov všelo? Vašak. Čo? Nemám. Nemám, dal by som si. Ničem pijem, ani istej koruna. Nič. Čo by si odkázal ľuďom? Hej, aby mu pomáhali na charitu. Na charitu? Love. Kebyže má. Na červený